Chodíme von v oblečení v recyklovanej PET fľaši a nazývame to móda. Chceš vedieť, prečo to nie je tak super, ako sa to zdá? Dnes som otvoril skriň a uvedomil som si, že nekúkam na oblečenie. Kúkam na plastovú fabriku. Polyester, nylon, akryl. Viac ako 60% toho, čo nosíme, je syntetika. Inak povedané, plast. Toto flisové tričko. Super teplé, rýchlo schne a vyrobené z recyklovaných PET fliaš. Znie to ekologicky však, ale pri každom praní sa uvoľňujú zo syntetiky vlákna tak malé, že bežné filtre v práčke ich nezachytia. Tie idú do odpadovej vody, do oceánu, do rýb a nakoniec na môj tanier. Takže obedujem svoj vlastný sveter. Ako keby som si dal na raňajky kus vlastnej bundy. Polyesterové nohavice alebo ponožky. 57% svetovej produkcie vlákien je polyester. Pri nosení a trení o pokožku uvoľňujú mikroplasty priamo na moju kožu. Takže mám alergie? Možno. Alebo len nosím plastový obal na tele, ako keby som bol sendvič v mikroténovom vrecku. Toto mi musíte povedať, ak sa číta. A fast fashion kupujem lacno, nosím raz, dva, vyhodím. Každé pranie prvých 5 až 10 krát uvoľní najviac vlákien a 40 000 tón syntetiky ročne ide do odpadu z práčiek. Takže moja skriňa nie je skriňa. Je to malá plastová fabrika. Nie. Mikroplasty z textilu sú všade. Sú v pôde, vo vode, vo vzduchu. Sú v tele ľudí, ktorí nikdy v živote nenosili polyester. Nájdené boli v materskom mlieku, placentách, plúcach novorodencov. A nezbavíš sa ich. Hromadia sa. Natrvalo. Ale problém, ktorý sme za 10 ročia vytvorili, ten tu zostane s nami, kým nenájdeme riešenie.